Pripravené sú už krátke správy po slovensky, nech sa páči. Prezident Alexander Vučić sa dnes po skončení zasadnutia Rady pre národnú bezpečnosť prihovoril verejnosti. Pred týmto zasadnutím sa stretol aj s predstaviteľmi Srbov z Kosova a Metochie. Prištinský režim ohrozuje mier a stabilitu, znevýhodňuje srbských občanov na Kosove a Srbsko sa v plnej miere postaví za svoj ľud. Nevzdáme sa, povedal prezident. Pripomenul, že Belehrad už od začiatku vzniku problému s poznávacími značkami aut. Navrhuje, aby sa používali neutrálne značky KS. Na zasadnutí sa hovorilo aj o francúzsko-nemeckom pláne a Vučić sa tejto téme ešte bude venovať. V Novom Sade majú nového primátora, je ním Milan Ďurič, ktorý doteraz pracoval ako zástupca bývalého primátora Miloša Vučeviča. Poslanci ho schválili väčšinou hlasovo. Nový primátor vo svojom príhovore povedal, že v Novom Sade sa bude pokračovať s politikou, ktorá sa vedie od roku 2012. Dosiahli sa výborné výsledky a je to zavezujúce, aby sa pokračovalo v rovnakom politickom smere. S plánov do budúcna spomenul napríklad výstavbu podzemných garáží, rekonštrukciu domu zdravia, výstavbu budov predškolskej ustanovizne či objektov pre dôchodcov. Milan Ďurič ako primátor za svojho zástupcu navrhol Igora Crnobaraca, čo bolo hneď na zhromaždenie schválené. Očkovanie proti sezónnej chrípke v Staropazovskom dome zdravia začalo pred vyše troma týždňami a doteraz vakcínu prijali najmä občania starší než 65 rokov a chronickí pacienti. Ako povedal doktor Petar Jovanovič, sú spokojní s počtom občanov, ktorí zatiaľ prejavili o očkovanie záujem. Minula sa viac než polovica vakcín, ktorú dom zdravia dostal v prvej zásielke. Spresnil, že okrem starších občanov na očkovanie prichádzajú aj tí, ktorí trpia kardiovaskulárnymi problémami, majú bronchitídu alebo astmu. V ponuke domu zdravia sú dva druhy vakcín proti chrípke, štvorvalentné Vaxigrip Tetra a trojvalentné Torvax Flu. Tí, ktorí sa chcú dať zaočkovať, majú sa prihlásiť u svojho praktického lekára a treba počítať s tým, že doba vytvorenia imunity v tele trvá od 2 do 3 týždňov. Konkrétne v číslach doteraz v Starej Pazove vakcínu prijalo 1665 občanov. Ak to bude potrebné, dom zdravia zabezpečí aj ďalšiu zásielku nových vakcín a zaočkovať sa je dôležité, aby v budúcnosti nedošlo ku komplikáciám, ktoré sa môžu pridružene prejaviť s covidom. Miestny odbor strany SNS dnes v Starej Pazove oslávil stranickú slávu Svetu Petku, a to za prítomnosti početných členov a sympatizantov, pričom si uctili tradíciu a kresťanské obyčaje. Na slávnosti bol prítomný aj predseda miestneho odboru SNS George Radinovič. Sveta Petka bola jednou z najväčších misionáriek kresťanskej viery, uctieva sa v celom pravoslávnom svete a po nej prevzalo meno mnoho chrámov. Optimálny čas na sejbu pšenice je od 5. do 25. októbra. Už je po tomto termíne a stroje sú ešte stále na poliach a sejú, no práce okolo sejby sa už pomaly ukončujú. V Staropazovskej obci bude pšenicou posiatých asi 30% povrchu polí. To sú prvé odhady z terénu. Tohtoročná sejba je vzhľadom na minulý rok drahšia, preto mnohí poľnohospodári znížili spotrebu umelého hnojiva. Ako povedal predseda Združenia poľnohospodárov Stará Pazova Jaroslav Fábri, sejba by sa mala rýchlo dokončiť, kým má zem dostatok vlahy. Pšenica, ktorá bola posiata začiatkom mesiaca, už pekne vyklíčila, ale pre jej ďalší rast je potrebný dážď. Aj dnes bolo na Staropazovskej tržnici rušno a plno. Predajné stánky hýrili farbami a pestrou ponukou čerstvej zeleniny, ovocia, kvetov a ďalšieho tovaru. Aktuálne je sezóna prípravy tzv. Zimnice. Dnes paradajky stáli do 150 dinárov za kilo, fazuľa 400, cesnak od 400 do 700 dinárov, karfiol od 100 dinárov za kilo, cukety 120, paprika do 200. Čo sa týka ovocia, jablká sú v ponuke od 50 do 120 dinárov za kilo, hrozno okolo 130, rovnako tak aj mandarínky. Orechy sa predávajú po 1000 dinárov, gaštany za 300 dinárov po kile. Veľký záujem bol aj o tekvice, ceny sú okolo 80 dinárov za kilo a v ponuke bolo viac druhov, Hokkaido, biele tekvice aj tamburice, z ktorých sa dá pripraviť polievka, plnky do koláčov, ale výborné sú aj pečené v rúre. Aj dnes boli v ponuke mäsové a mliečne výrobky, koláče, vajcia, med a asi najkrajšou časťou bol kvetinový trh, kde prevahu tvorili chryzantémy a tzv. Zimné ruže.
V dňoch 29. októbra až 5. novembra bude Stará Pazova hostiteľkou 52. ročníka Festivalu slovenskej ochotníckej divadelnej tvorby Divadelný Vavrín. Slávnostné otvorenie bude v sobotu o 19.30 a po ňom vystúpi hostujúce Slovenské vojvodinské divadlo s predstavením Testosterón, v ktorom hrá aj staropazovský herec Zdenko Kožík. V nedeľu 30. októbra bude pokračovať súťažná časť festivalu, v rámci ktorej sa predstaví 6 súborov. V nedeľu o 15. hodine to budú amatéri z Kovačice a Pivnice s hrou Ľudmila. Herci z Hložian sa predstavia v hre Čiara, ktoré je na programe v ten istý deň o 16.30. O 18.30 budú divadelné dosky patriť súboru Skulpína, ktorý pripravil hru Skúsené, neskúsené a tie iné. V rámci divadelného Vavrína sa predstavia aj Erdevíčania s hrou Tsunami, ktoré bude na programe v nedeľu o 20. Po párdňovej pauze sa bude vo festivale pokračovať v piatok 4. novembra a o ďalšom programe vás budeme včas informovať. Vstup na všetky predstavenia je voľný. Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí dáva do pozornosti všetkým Slovákom mimo hraníc Slovenskej republiky, že majú možnosť už len do konca týždňa požiadať tento úrad o jednorázovú finančnú dotáciu na realizáciu svojho projektu. Prihlásiť sa môžu ako jednotlivci, fyzické osoby, tak aj združenia, spolky a organizácie. Projekt musí spadať do jednej z týchto oblastí – veda, vzdelávanie, výskum, kultúra, informácie alebo médiá. Cieľom je podporiť aktivity, ktoré sú zamerané na oblasť posilňovania národného povedomia, kultúrnej a jazykovej identity Slovákov žijúcich v zahraničí, či podporiť inštitúcie, ktoré sa venujú Slovákom. Všetky bližšie informácie sú zverejnené na stránke usz.sk v záložke dotácie. V nedeľu 30. októbra budú v evanjelickom kostole prebiehať slávnostné služby Božie pri príležitosti 505. výročia reformácie. Služby Božie začínajú o 10. hodine, zaspieva tu zmiešaný zbor Tília a verejnosti bude predstavený obraz doktora Martina Lutera, ktorý namaľoval umelec Branko Orešťanin. Večer o 18. hodine v evanjelickom kostole vystúpi svetoznámy kontrabasový orchester Bassiona Amorosa pod vedením Ľubinka Laziča. V orchestri hrajú skvelí hudobníci z Bieloruska, Poľska a Turecka. Orchester mal turné po Srbsku, hrali už v Belehrade, Indii, Kragujevci, Niši, Leskovci a staropazovskému publiku sa predstavia v nedeľu 30. októbra v evanjelickom kostole o 18. hodine. Vstup je voľný. Podľa vyhlásenia z elektrodistribúcie zajtra je naplánovaná odstávka elektrického prúdu v Starej Pazove v časti Petrovičov Salaš v čase od 9. do 14. hodiny. Zajtra v rovnakom čase ostanú bez elektrickej energie obyvatelia v Surduku v ulici Mala od čísla 21 a 28 do konca ulice. A ešte jeden oznam, zajtra v Novej Pazove v čase od 8. do 14. ostanú bez elektriny užívatelia v uliciach Božka Buche od Vojvodianskej do konca ulice a v Novej Pazove v čase od 8.30 do 14.30 nebude elektrina v ulici Železnička, Dušana Vukasoviča, Žárka Zreňanina od Železničkej po číslo 21 a 22. Futbalový klub Jednota oslávil tzv. Krstnú slávu, a to so všetkým, čo k tomu patrí, so sviečkou, koláčom, žitom a vínom. Obrad krajania slávnostného koláča vykonal staropazovský farár Nikola Despot v prítomnosti členov správy, hráčov, kumov a priateľov. Predseda FK Jednota Michal Hric zablahoželal klubu a do budúcna vyjadril nádej, že v klube bude ešte lepšia organizácia práce, ešte lepšie výsledky a celkové zlepšenie. Tento klub existuje viac než 100 rokov, má vedľa seba mnohých priateľov, spolupracovníkov a partnerov a spolupráca so spoločnosťou Eko Unia SN, ktorá v našom prostredí úspešne pôsobí od roku 2019, prerástla do kumovského vzťahu. Títo futbalisti momentálne hrajú v srbskej lige skupina Vojvodina, čo je tretia súťažná úroveň srbského futbalu, a v sobotu odohrajú zápas na svojom teréne, kde privítajú súperov Naftgasu z Elemira.
Naďalej bude pretrvávať polooblačné počasie, v piatok teploty od 7 do 20 stupňov, prevaha slnka, oblakov pomenej. Čo sa týka vetra, slabo zafúka najmä z východnej strany. Aj v následujúcich dňoch sucho, polooblačno a maximálne teploty okolo 20 stupňov. A pred záverečnou zvučkou ešte zo pár mien. Vo Vojvodine meniny oslavuje dnes Horislava, Stella a zajtra Šimon, Júda. Tieto mená boli posledné z dnešných správ. Príjemný zvyšok dňa.